Dobrý deň, chcel by som pozdraviť čitateľov a sledovateľov online portálu Auto a žena. A zároveň by som im chcel predstaviť toto krásne metalizovo-modré auto Renault Rafale. Je to novinka, plug-in hybrid, čo je moderná technológia. Zároveň, ako vidíte, sú tu mnoho vychytávok typu LED Matrix Vision, nové svetlá. Krásna čierna maska so spodným čiernym spoilerom, ktorá dotvára robustný predok, ale zároveň to auto má aerodynamický tvar a pôsobí veľmi športovo. V kombinácii s panoramatickou strechou a všetkými tými čiernymi doplnkami pôsobí to auto veľmi elegantne a zároveň, ako vidíte, má aj čierne spätné zrkadlá. Toto auto je v najvyššej výbave Atelier Alpine. Športovo pôsobia aj kolesá, ktoré majú veľkosť R21 s logom Renaultu v strede. Máte na jednej strane nádrž na benzín, z druhej strany, to si ukážeme, je dobíjanie toho auta, čiže je to tá kombinácia plug-in hybridu. Z boku má to ten aerodynamický tvar, pôsobí to viac menej ako štvordverové kupé. Ten športový nádych tomu dodávajú aj kolesá, ktoré majú veľkosť R21 s logom Renaultu uprostred. Prejdeme dozadu, tam je krásny dizajnový nápis Rafale. Čiže nie je to len také bežné označenie, ale je tam použitý aj pekný font na to auto. Označenie E-Tech, čiže aut, ktoré majú aj elektrický pohon. Tuto z druhej strany, ako som spomínal, je dobíjanie elektrické. Dobíja sa to zhruba 3 hodiny a dojazd to má ideálny do mesta 100 km, takže v podstate na denné použitie v rámci jazdy na elektriku je to úplne ideálne. Zadné svetla to má LED. Táto technológia už v podstate dnes ovládla celý svet. Renault sa tomu nevyhol. Auto sa dá otvoriť dvoma spôsobmi, buď klasickým kľúčom, alebo takto, ako som ho otvoril ja, nohou zo spodu, čo je veľká pomoc pri tým, že máte nákupné tašky v jednej a v druhej ruke. Tým pádom toto auto, okrem toho, že má síce športový dizajn, môže byť použité aj pre rodinu. Preto v podstate svojím spôsobom veľmi využiteľné auto rôznymi spôsobmi. Batožinový priestor je celkom dostatočný, má 465 litrov, po sklopení sedadiel ho vieme ešte o dosť zväčšiť. Káble, aby sme si mohli auto dobiť samozrejme, a je tu dvojité dno, pod ktorým je batéria, poháňa elektrické auto. A tým, že je to plug-in hybrid, do mesta na elektriku, dlhšie cesty na benzín, ako som povedal na začiatku, je v podstate výborné pre každého.